Ruskú federáciu dnes večer bude zastupovať mladučka, 17-ročná Julia Načalová z Moskvy. Jej talent odhalil jej otec, hudobný skladateľ. Na pódium sa dostala už v 5 rokoch, vystupovala v mnohých televíznych programoch. Naspívala napríklad hymnu olympijských hier v mládeže, ktoré sa onedlho uskutočnia v Moskve. Získala aj Grand Prix na súťaži v New Yorku. V súčasnosti študuje na štátnom estrádno-jazzovom učilišti na vokálnom oddelení. Julia nám zaspieva pieseň Geroj nemajvo Romana. Не размышляла о дне. Любовь не берегла и не жалела. И не заметила в прозрачном сне, как ты нашел другую королеву. Bye.